Ahojte, naše spinky baldachiny už poznáte, ale dnes by sme vám radi odpovedali na pár otázok, ktoré sa pýtate. Pripravili sme si pre vás kolekciu Dream, ktorá je asi najobľúbenejšia. Z tejto kolekcie máme 8 farieb, tak začnem hneď touto prvou, light blue. Toto je oyster, posledný baldachín, tento je light grey. Potom je šampán a asi najviac otázok chodí na rúžový. Toto je konkrétne farba light pink. A ešte máme dve farby, ktoré momentálne nie sú skladom, ale už sú na ceste k nám. Toto je farba blush a pale rose. Takže tieto tri farby rúžové. A ešte asi naozaj veľmi obľúbený tento biely baldachín. Na každý baldachín ide korunka. Korunka je buď strieborná, alebo zlatá. Jednoducho si ju takto navlečiete a baldachín zavesíte. Čo sa týka korunky, farbu si môžete vybrať. Stačí nám zadať do poznámky, keď objednávate, či chcete vlastne zlatú alebo striebornú. Už vám dáme takú, ako si vyberiete. No, čo sa týka baldachínov, tak priemer tohto kruhu je 63,5 cm, u všetkých baldachinov je priemer kruhu rovnaký. Dĺžky nemáme rovnaké. Táto kolekcia Dream je dĺžka 140 cm, ale už aj s touto šnúročkou, ktorú si zavesíte. A ak by ste chceli potom dlhší variant, tak je Princess. Princess sú oveľa dlhšie baldachiny. No, vyrobený je z kvalitného, mäkkého, úplne ľahkého tylu. A čo sa týka čistenia, tak je možné iba ručné čistenie, určite nie mechanické. No a ešte veľmi časté otázky nám chodia na girlandy. Girlandy, korunka je súčasťou baldachínu, ale girlandy nie sú. Tie si musíte osobitne vybrať v kategórii girlandy. A tiež sú viacero druhov. Každý baldachín má takúto slučku, cez ktorú girlandu prevlečiete a už si ju prispôsobíte, ako chcete, zaviažete mašličku alebo ako chcete si ju prispôsobíte. To buď sú takéto pompóny, od týchto pompónov máme ešte väčšie, alebo potom sú takéto girlandy s kulkami, alebo takáto moja obľúbená hviezdičková girlanda, tá vyzerá tiež veľmi dobre. A je zlatá, strieborná a ešte biele sú hviezdičky. Takže toľko o tejto kolekcii Dream. Ak by ste mali akékoľvek otázky, určite nám napíšte, my vám radi s Jankou odpovieme.